Takže vážení poslanci obecného zastupiteľstva, vážení hostia, v zmysle paragrafu 13 zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších zmien a doplnkov otváram dnešné v poradí 3. zasadnutie obecného zastupiteľstva v Beluši v roku 2026. Konštatujem, že dnešného zasadnutia sa zúčastňuje 11 poslancov. Svoju neúčasť na dnešnom zasadnutí si ospravedlnil Branislav Zbín, ten by mal prísť neskôršie, a inžinierka Vierka Belobradová, no teraz mi ja volal, alebo som jej volal, ale mala by byť PN. Konštatujem, že obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné. Do návrhovej komisie, ktorá prednesie a spracuje návrh na uznesenie z dnešného zasadnutia, navrhujem pána Petra Šarlaja, pána Machu Pavla a pani Máriu Matúšovu. Má niekto nejaké návrhy na doplnenie? Ak nie, poprosím návrhu komisiu, aby zaujala svoje miesto. Za overovateľov zápisnice určujem pána inžiniera Jozefa Kazika, pána magistra Pagáča Miloša. Písaním zápisnice poverujem pani Olgu Lachku. Videoprodukciu zabezpečuje pán Jozef Filko a Miroslav Kortman. Nahrávanie videozáznamu zo zasadnutia obecného zastupiteľstva v Beluši bude verejne prístupné na webovom sídle obce Beluša. Vyhotovuje sa v dvoch vyhotoveniach. Poprosím návrhovú komisiu, aby predložila návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 59/26.6. Obecné zastupiteľstvo volí návrhovú komisiu v zložení Peter Šarlaj, Pavol Macho, Mária Matúšová. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania? Konštatujem, že daný návrh bol schválený. Ďalším bodom dnešného rokovania dnešného zasadnutia ste obdržali na pozvánkach. Navrhujem ho doplniť o nový bod programu číslo 22, schválenie uznesenia veci projektu obnova verejných plôch v obci Beluša. Má niekto ďalšie doplňujúce návrhy k dnešnému programu zasadnutia obecného zastupiteľstva? Ja len na dovysvetlenie, Áno, to je teda povedz. pridaný bod, čo sa týka výsadby. To je projekt, ktorý už je v podstate zrealizovaný takmer a je tam potrebné len formálne odsúhlasiť uznesenie, čiže to je ten projekt, kde sme dostali dotáciu 29 000 Envirofondu na tú výsadbu pri bytovke Ľudovita Štúra, súpisné číslo 12 a teda v loži športovom areáli, takže tam je len potrebné v rámci ukončenia projektu a vyúčtovania schváliť formálne uznesenie, takže preto navrhujeme doplniť tento bod programu ako bod číslo 22. Ďakujem. Ak nie, navrhujem, aby sa dnešný program uberal tak, ako bolo navrhnuté. Nech sa páči, návrh na uznesenie. Čiže bude sa hlasovať o dvoch uzneseniach. Najskôr o doplnení bodu programu. Áno. A potom o programe ako celku. Uznesenie číslo 60/26.6. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje program dnešného zasadnutia obecného zastupiteľstva v Beluši uvedený na pozvánke. Áno, to je ten bod číslo 22. Dávam hlasovať. Kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal hlasovania? Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Ďakujem, poprosím návrhu komisiu, aby predložila návrh na uznesenie o schválenom programe ako celku. Uznesenie číslo 61/26.6. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení. Tá 60-ka, Peťo. Tá 60-ka. To isté. Áno, to isté. Uznesenie číslo 60/26.6. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje program dnešného zasadnutia obecného zastupiteľstva v Beluši uvedený na pozvánke. Ďakujem. Doplneného bod 22. Tak ako bolo prečítané a doplneného bod číslo 22. Môžeme hlasovať. Dobre, áno. Dávam hlasovať, kto je za predložení návrhu uznesenia, kto je proti, kto sa zdržal hlasovania. Konštatujem, že zasadnutie sa bude uberať podľa schváleného programu. Ďalším bodom dnešného rokovania je bod
číslo 4. Kontrola plnenia uznesení obecného zastupiteľstva v Beluši predkladá pán prednosta, pán magister Patrik Štrbák. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Vážený pán starosta, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení prítomní. Čo sa týka kontroly plnenia uznesení, v bode číslo 4 na poslednom zasadnutí zastupiteľstva 27. apríla 2026 ste prijali 40 uznesení od čísla 19 až po číslo 58. Konkrétne ste prijali následovné uznesenia. Jedným uznesením ste zvolili vtedajšiu návrhovú komisiu, jedným uznesením ste udelili čestné občianstvo obce občanovi inžinierovi Antonovi Barcíkovi, 5 uznesení ste vzali na vedomie kontrolu plnenia uznesení, z februárového zasadnutia správu z kontroly hlavnej kontrolórky príjmov z reklamy za rok 2025, vzali ste na vedomie správu hlavného kontrolóra k záverečnému účtu za rok 2025, správu auditora za rok 2025 a výsledok hospodárenia za rok 2025. Vzali ste na vedomie vyhodnotenie prijatých uznesení obecného zastupiteľstva za rok 2025 a vzali ste na vedomie informáciu o stave právnych noriem obce Beluša pre rok 2026. Schválili ste 32 uznesení, a to program vtedajšieho zasadnutia, všeobecne záväzné nariadenie o sociálnych službách, záverečný účet obce s prebytkom 255 810 eur a 8 eurocentov. Schválili ste prijatie úveru vo výške 800 000 na financovanie projektu zariadenie pre seniorov Beluša. Schválili ste povolenie čerpania vlastných príjmov v materskej škole Beluša, základnej škole Beluša. Schválili ste žiadosť o financovanie záujmového vzdelania v roku 2026 mesta Púchov, čo sa týka centra voľného času Púchov, športovcov a centra voľného času pri základnej škole Gorazdova Púchov. Schválili ste všetky dotácie jednotlivým občianskym združeniam podľa jednotlivých žiadostí a pridelených dotácií. Schválili ste zmenu rozpočtu obce Beluša rozpočtovým opatrením číslo 4, vrátane čerpania rezervného fondu a čerpania poplatku za rozvoj. Schválili ste zaradenie stavby chodník Zábradlie, čo sa týka podchodu do Belušských Slatín, do majetku obce Beluša, plán obnovy verejnej kanalizácie v obci Beluša pre roky 25 až 34. Schválili ste zmluvu o nájme sociálneho bytu s nájomcom Terezia Repková, zmluvu o nájme sociálneho bytu s nájomcom Ivana Zubčáková, zmluvu o nájme sociálneho bytu s nájomcom Ľuboš Virga, zmluvu o nájme bytu nájomného nájomca Miroslav Jantoš a Iveta Jantošová, zmluvu o nájme nájomného bytu s nájomcami Iveta Lukáčová, zmluvu o nájme nájomného bytu nájomca Petra Kujčiková. Schválili ste ukončenie nájomnej zmluvy s nájomcom Ondrej Turza, sprostredkovateľ. Schválili ste nájom časti pozemku s nájomcom Alza SK SRO. Jedným uznesením ste konštatovali, rozhodli a poverili, čo sa týka spôsobu a zámeru nájmu pozemku, čo sa týka nájmu pozemku v Hložskom športovom areáli pre nájomcu Lutospol SRO. To je, čo sa týka uznesení z aprílového zasadnutia. Čo sa týka interpelácií poslancov, v podstate priebežne viaceré z nich boli vyriešené, niektoré sú ešte v štádiu realizácie a budú teda v priebehu letných mesiacov ukončené a zrealizované. Mám na mysli najmä tie technické opravy a technické záležitosti. Čo sa týka komisí, konštatujem, že zasadala spoločná komisia minulý pondelok, kde sa teda dopodrobná prerokovali jednotlivé body dnešného zasadnutia. Taktiež komisie teda prerokovali jednotlivé žiadosti, ktoré spadajú do ich kompetencie, a taktiež konštatujem, že prebehlo rokovanie, čo sa týka pozemku a stavby v Belušských Slatinách ohľadom teda ďalšieho využitia, kde teda sa dospelo k záveru a na základe toho teda budú realizované ďalšie kroky, čo sa týka projektu teda súkromného investora. Toľko
K bodu číslo 4 ďakujem pekne. Ďakujem. K danému bodu bol predložený aj na spoločných komisiách, takže ak nie, nech sa páči návrhová komisia. Uznesenie číslo 61/26.6. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení obecného zastupiteľstva v Beluši konaného dňa 27.4.2026. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Pokračujeme v rokovaní bodom číslo 5. Názory občanov. Nech sa páči, vážení spoluobčania. Názory, podnety. Nie je tomu tak. Pokračujeme bodom číslo 6. Správa hlavného kontrolora obce Beluša o výsledku kontroly predkladá hlavná kontrolórka pani Janka Šedíková. Nech sa páči. Ďakujem. Vážený pán starosta, pán prednosta, vážené zastupiteľstvo. Správa číslo 2/2026 z kontroly hospodárenia v zariadení opatrovateľskej služby. Na základe schváleného plánu kontrolnej činnosti na prvý polrok 2026 obecným zastupiteľstvom zo dňa 12.12.2025 uznesením číslo 134/25.12 v zmysle zákona o obecnom zriadení a zákona o finančnej kontrole a audite som vykonala kontrolu hospodárenia v zariadení opatrovateľskej služby obce Beluša za rok 2024. Kontrola bola vykonaná v dňoch 28.4. až 29.5.2026 na základe podaného oznámenia o začatí kontroly. Cieľom kontroly bolo preveriť hospodárenie zariadenia opatrovateľskej služby, nadväznosti na všeobecne záväzné predpisy a vnútorné predpisy obce s dôrazom na dodržiavanie hospodárnosti, efektívnosti, účelnosti a účinnosti pri hospodárení s rozpočtovými prostriedkami obce. Všeobecné údaje o kontrolovanom subjekte. V zmysle schváleného všeobecne záväzného nariadenia číslo 9/2023 a číslo 2/2024 o sociálnych službách, o spôsobe a výške úhrad za poskytované sociálne služby, je sociálna služba poskytovaná na určitý čas plnoletej fyzickej osobe, ktorá je odkázaná na pomoc inej fyzickej osoby, ak jej nemožno poskytnúť opatrovateľskú službu. Obec poskytuje sociálnu službu pobytovou formou na určitý čas v zariadení opatrovateľskej starostlivosti ako verejný poskytovateľ registrovaný Trenčianskym samosprávnym krajom pod registračným číslom 198. Obec poskytuje a zabezpečuje poskytovanie týchto sociálnych služieb. Sociálne služby na riešenie nepriaznivej sociálnej situácie z dôvodu ťažkého zdravotného postihnutia, nepriaznivého zdravotného stavu alebo z dôvodu dovršenia dôchodkového veku. Je to zariadenie opatrovateľskej služby a opatrovateľská služba. Ďalej, podporné služby, to sú poskytovanie sociálnej služby v dennom centre. Obec sociálne služby poskytuje a zabezpečuje formou ambulantnou, a to fyzickej osobe, ktorá dochádza, je sprevádzaná alebo dopravovaná do miesta poskytovania sociálnej služby, a terénnou formou, a to fyzickej osobe v jej prirodzenom domácom prostredí. Ďalej pobytovou formou ako celoročná sociálna služba, a to v zariadení opatrovateľskej služby. Zariadenie opatrovateľskej služby poskytuje sociálnu službu na určitý čas pre plnoleté fyzické osoby odkázané na pomoc inej fyzickej osoby. Tieto služby zahŕňajú ošetrovateľskú, opatrovateľskú, sociálnu starostlivosť pri odkázaní na pomoc inej fyzickej osoby, ako dohľad, podávanie liekov, sprievod na lekárske vyšetrenia, zabezpečenie opatrovateľskej starostlivosti, ďalej sociálne poradenstvo, pomoc pri zabezpečovaní kontaktu s rodinou a tretími stranami a podobne. Ďalej sú to služby ako ubytovanie, stravovanie, upratovanie, pranie, žehlenie, údržba bielizne a šatstva. Toto stravovanie je zabezpečované dodávateľsky podľa individuálnych požiadaviek klienta, poskytuje racionálnu, šetriacu a diabetickú stravu. V priebehu poskytovania sociálnej služby v zariadení opatrovateľskej služby si klienti podávajú žiadosť do iného zariadenia sociálnych služieb na dobu neurčitú.
napríklad zariadenie pre seniorov, špecializované zariadenie a podobne, nakoľko v zariadení sú im sociálne služby poskytované len na určitú dobu. Kontrolované doklady a priebeh kontroly. Obec poskytuje sociálnu službu pobytovou formou na určitý čas v zariadení opatrovateľskej služby ako verejný poskytovateľ. Sociálnu službu v zariadení poskytuje obec v súlade so zákonom na základe zmluvy o poskytovaní sociálnej služby uzavretej s prijímateľom sociálnej služby, ktorá upravuje podmienky a podrobnosti o poskytovaní tejto služby. Podmienkou poskytovania sociálnych služieb v zariadení opatrovateľskej služby je rozhodnutie o odkázanosti na poskytovanie sociálnej služby. Kontrolou boli preverované doklady a faktúry preukazujúce príjmy a výdavky za rok 2024 súvisiace s činnosťou ZOSky v nadväznosti na všeobecne záväznú právnu úpravu. Obec Beluša je prevádzkovateľom zariadenia v zmysle zákona o sociálnych službách a o zmene a doplnení zákona o živnostenskom podnikaní. Kontrolovaným obdobím bol kalendárny rok 2024 a kontrola bola zameraná ako zariadenie nakladá s verejnými prostriedkami, úhradami od prijímateľov sociálnej služby a majetkom zariadenia v súlade so zákonom a internými predpismi obce, a tiež kontrola súladom s rozpočtom obce. Ku kontrole mi boli predložené doklady: výpis z registra sociálnych služieb, delimitačný protokol o prevode prostriedkov štátneho rozpočtu a povinnosti k štátnemu rozpočtu z kapitoly Krajského úradu v Trenčíne, všeobecne záväzné nariadenie pre obce Beluša o sociálnych službách, o spôsobe a výške úhrad za poskytované sociálne služby číslo 2 2024, schválené obecným zastupiteľstvom dňa 29.4.2024 a uznesením číslo 27/24.04. Ďalej prevádzkový poriadok ZOSky, rozhodnutie regionálneho úradu verejného zdravotníctva Povazka Bystrica, cenník poskytovaných sociálnych služieb v obci Beluša, zmluvy o poskytovaní sociálnej služby s klientami, to náhodným výberom, výstupné zostavy z účtovníctva, príjem dotácie, príjmové doklady, pokladničné doklady, a to príjem od klientov, ďalej schválený rozpočet pre ZOSku, plnenie a skutočné čerpanie finančných prostriedkov z rozpočtu, zoznam došlých faktúr za energie, pranie bielizne od spoločnosti JEMA SRO Domaníža. Ďalej doklady boli predložené ako výpočet ekonomicky oprávnených nákladov podľa zákona o sociálnych službách pre rok 2024, prehľad a odpisy majetku, zmluva o spolupráci s poskytovateľom zdravotnej starostlivosti s pani doktorkou Evou Múčkovou, zmluva o poskytovaní stravovania a faktúry za stravovanie. Hospodárenie zariadenia opatrovateľských služieb. Príjmy zariadenia predstavujú úhrady od klientov a dotácia z Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Podstatnú časť výdavkov zariadenia si obec hradí priamo z rozpočtu obce. Klienti zariadenia uhrádzajú platby za poskytované služby podľa VZN číslo 2 2024 po ukončení daného mesiaca, a to v hotovosti vedúcej zariadenia. Následne vedúca zariadenia doručí tieto príjmy za služby do pokladne v obci, kde je vyhotovený príjmový pokladničný doklad. Ak z rôznych príčin dôjde k predčasnému ukončeniu poskytovania sociálnej služby, prijímateľovi sa vráti pomerná časť zo zaplatenej úhrady podľa počtu dní, počas ktorých sa mu služba neposkytovala. Vedúca zariadenia vystaví doklad o vrátení platby pozostalej rodine. Kontrolou bolo zistené, že poplatky za služby poskytované klientom sú vypočítané správne, jednotlivé predpisy platieb sú riadne podpísané klientami zariadenia. Tržby za tieto služby sú správne zaevidované príjmovým pokladničným dokladom v pokladnici obce, prešli základnou finančnou kontrolou v zmysle zákona 357/2015 o finančnej kontrole a audite. Za rok 2024 bol celkový príjem za poskytované služby od klientov zariadenia v hodnote 61 868,30 €. Hodnota súhlasí so zaúčtovaním v účtovníctve obce.
Na základe záznamu o počte odobratých jedál dodávateľ vystaví faktúru, ktorá je následne uhradená v hotovosti z prostriedkov vybraných od klientov zariadenia. Príjmy zo štátnej dotácie z Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Tieto príjmy sú účelové a musia byť použité vyhradne na úhradu miest a osobných príplatkov zamestnancov zariadenia. V roku 2024 táto suma predstavovala hodnotu 114 577,81 eur, pričom evidovaných bolo 14 zamestnancov. Obci Beluša bola pôvodne poskytnutá štátna dotácia vo výške 131 983,18 eur. Z dôvodu nenaplneného počtu klientov zariadenia z 15 celkovej kapacity 17 osôb bolo podľa podmienok účelovej dotácie nutné časť dotácie vrátiť do štátneho rozpočtu, a to v hodnote 23 043,80 eur. Z toho suma 17 405,37 bola vrátená priamo z poskytnutej dotácie a zvyšných 5 638,43 eur obec uhradila zo svojho rozpočtu. Od 1.5.2024 však nastala zmena v kapacite zariadenia, a to rozhodnutím Regionálneho úradu verejného zdravotníctva v Považskej Bystrici, ktoré schválilo na základe výkonu štátneho zdravotného dozoru kapacitu zariadenia na 15 lôžok. Kontrolou účtovníctva obce bolo zistené, že dotácia bola využitá v súlade s podmienkami výhradne na účely miest a osobných príplatkov zamestnancov zariadenia. Je nutné podotknúť, že samotná dotácia nepokrýva kompletné mzdové náklady a obec musí dlhodobo vynakladať prostriedky zo svojho rozpočtu na úhradu týchto nákladov. Financie vyčlenené z rozpočtu obce Beluša slúžia na úhradu prevádzkových nákladov zariadenia, akými sú platby za energie, voda, plyn, telefónne a poštové služby, údržba a opravy budovy a bežnej réžie. V roku 2024 bolo z rozpočtu pre zariadenie vyčlenených 412 235 eur. Počas roka došlo k zmene, navýšeniu z bežného rozpočtu na sumu 515 123 eur a z kapitálového rozpočtu o 2000 eur. Všetky zmeny v rozpočte počas roka 2024 boli vždy odsúhlasené a schválené na zasadnutiach obecného zastupiteľstva. K navýšeniu rozpočtu došlo z dôvodu požiadaviek zariadenia, ako úprava kuchyne a jedálne z hygienických dôvodov, prerábka zásuviek na lieky pre klientov, zakúpenie vstávaných spotrebičov do kuchyne zariadenia, zvýšené nemocenské dávky zamestnancov, navýšenie miest zamestnancov zariadenia, nákup prenosnej odsávačky, obstaranie stavanej skrine a podobne. Z dôvodu zvýšenej chorobnosti personálu bolo nevyhnutné pristúpiť k dočasnému prijatiu ďalších zamestnancov. Tým došlo k ďalšiemu navýšeniu sumy miest a odvodov, čo sa premietlo do ďalšieho navyšovania rozpočtu. Rozpočtovými opatreniami v kompetencii schválenia starostom obce v zmysle vnútorného predpisu Zásady tvorby a pravidiel rozpočtového hospodárenia obce Beluša došlo k presunu rozpočtovaných prostriedkov v rámci schváleného rozpočtu. Ekonomicky oprávnené náklady zariadenia za rok 2024 predstavovali sumu 485 226,74 eur. Cieľom kontroly nákladov bolo preverenie účelnosti výdavkov, hospodárnosti a preukázateľnosti, tiež dodržiavanie VZN a porovnanie aj analýza nákladov zariadenia. Kontrolou bolo zistené, že predložené výdavky, a to náhodným výberom obdobie 3 mesiacov, súvisia s poskytovaním služieb zariadenia podľa všeobecne záväzného nariadenia. Z rozpočtu obce sa dofinancovali mzdové náklady, a to 188 789,84 eur, odvody do poisťovní v hodnote 104 544,57 eur, cestovné náhrady v hodnote 140,68 eur, bežné transfery v rozsahu odchodného, odstupného,
náhrady príjmu pri nemocenskom, čiže PNK, v hodnote 19 219,68 eur. Došlé faktúry za služby ako pranie, energia, nákup spotreby materiálu na údržbu zariadenia obsahovali riadne objednávky, boli správne zaúčtované v účtovníctve. Sú zverejnené na webovom portáli obce Beluša, ako aj zmluva o poskytovaní stravovania a zmluva o poskytovaní zdravotnej starostlivosti. Všetky zmluvy obsahovali a spĺňali náležitosti, boli riadne podpísané. Záver kontroly. Predložené zmluvy s klientami a dodatky, dodavateľské faktúry a ostatné predložené doklady, ktoré mi boli predložené ku kontrole, obsahovali a spĺňali všetky náležitosti. Boli riadne podpísané, spĺňali podmienku preukázateľnosti, opodstatnenosti, boli úplné a čitateľné. Dodavateľské faktúry za stravu sú evidované v zariadení, uhrádzajú sa z príjmov od klientov. Nebol zistený nesúlad medzi evidenciou poplatkov klientov zariadenia, správnosti výpočtu poplatkov podľa cenníka a evidenciou tržieb odovzdanou do pokladne obce, teda nedošlo k nesprávnemu účtovaniu príjmov zariadenia. V prehľade majetku zariadenia doporučujem v účtovnom systéme premenovať druh majetku, konkrétne pomenovanie budovy. Zatiaľ sa stále eviduje inventárna karta pod starým názvom ako klub dôchodcov. Vzhľadom na skutočnosť, že z dôvodu legislatívnych zmien vznikajú obci z roka na rok vyššie náklady na prevádzkovanie zariadenia sociálnych služieb a značnú časť nákladov si financuje obec zo svojho rozpočtu, vyhodnotila obec toto zariadenie ako nerentabilné, ekonomicky nezaujímavé, avšak z ľudského a odborného hľadiska pre našich starých občanov nevyhnutné a potrebné. V súčasnej dobe obec už realizuje výstavbu nehnuteľností vlastného zariadenia pre seniorov v časti obce Hloža. V budúcnosti, vzhľadom na aktuálne prebiehajúcu výstavbu nového zariadenia pre seniorov a jeho predpokladané dokončenie koncom roka 2027, považujem za nevyhnutnú dôkladnú prípravu organizačnej štruktúry a jednoznačné zadefinovanie právomocí a zodpovedností jednotlivých pracovníkov zariadenia i zamestnancov obecného úradu v záujme zaistenia transparentnosti a hospodárnosti zariadenia. Nové zariadenie bude podstatne väčšieho rozsahu a jeho vedenie bude vyžadovať väčšiu dôslednosť. Aktuálne nastavenie obehu dokladov a spolupráca jednotlivých oddelení obecného úradu a ZOSky nebude postačujúca pre vedenie nového zariadenia pre seniorov. Záverom môžem konštatovať, že zo strany kontrolovaného subjektu nedošlo k pochybeniu, kontrolované a nákladové položky sú preukázateľné, opodstatnené pre činnosť a výkon zariadenia. Kontrolované účtovné položky boli vedené správne, úplne a preukázateľne podľa zákona o účtovníctve, boli zrozumiteľné a spôsobom zaručujúcim trvalosť účtovných záznamov. Ďakujem. Ďakujem pani kontrolórke za obsiahlu správu. Správa bola podrobne prerokovaná v spoločných komisiách. Vážení páni poslanci, poslankyne, nech sa páči k danej správe. Nech sa páči, návrhová komisia. Uznesenie číslo 62/26.6. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu z kontroly hospodárenia v zariadení opatrovateľskej služby obce Beluša za rok 2024 v súvislosti s plnením rozpočtu. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania? Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené a pokračujeme rokovaní bodom číslo 7. Návrh plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Beluša na druhý polrok 2026 predkladá pani hlavná kontrolórka Janka Šedíková. Nech sa páči. Ďakujem. Kontrolná činnosť hlavného kontrolóra obce Beluša v druhom polroku 2026 bude vykonávaná v zmysle zákonov o finančnej kontrole a audite, zákona o obecnom zriadení, v znení neskorších predpisov
a zákona o prechode niektorých pôsobností z orgánov štátnej správy na obce. Pri vykonávaní následnej finančnej kontroly sa hlavný kontrolór obce a kontrolované subjekty riadia základnými pravidlami následnej finančnej kontroly podľa paragrafu 13 a 25 zákona o finančnej kontrole. Plán kontrolnej činnosti je predložený na základe zákona číslo 369/1990 o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov. Poradie vykonávania jednotlivých kontrol nie je záväzné. Zmeny vo výkone kontrol môžu nastať v závislosti od objektívnych skutočností, ako aj zo strany oprávnenej osoby alebo povinných osôb. V návrhu plánu kontrolnej činnosti na druhý polrok 2026 som si naplánovala kontroly. Kontrola zverejňovania povinných údajov o faktúrach a dodržiavania zákonnosti pri zverejňovaní objednávok na webovej stránke obce Beluša za rok 2025, kontrolu nájomných zmluv, dodržiavanie a uplatňovanie všeobecne záväzných právnych predpisov a interných smerníc pri hospodárení s majetkom obce a s nájomnými bytmi vo vlastníctve obce Beluša za rok 2024 a 2025. Ostatné činnosti ako kontroly vykonávané na základe uznesení obecného zastupiteľstva, kontrolná činnosť pri inventarizácii majetku a záväzkov, rozdielu majetku a záväzkov k 31.12.26, vypracovanie a predloženie správy o kontrolnej činnosti v zmysle zákona o obecnom zriadení, spracovanie odborného stanoviska k návrhu záverečného účtu obce za rok 2026 a k návrhu rozpočtu obce na roky 2027 až 2029, predloženie návrhu plánu kontrolnej činnosti na prvý polrok 2027, zvyšovanie odbornej kvalifikácií v oblasti kontroly, účasť na odborných seminároch, školeniach a konferenciách, kontrola prevodov nehnuteľného majetku obce podľa paragrafu 18 zákona číslo 369/1990 o obecnom zriadení za predchádzajúci kalendárny rok, ktorého všeobecná hodnota prevýšila 20 000 eur, sledovanie stavu a vývoja dlhu obce a jeho ukazovateľov v priebehu roka, zadlženosť, sumy splátok návratných zdrojov a financovania budú vykonávané v priebehu ďalších období a nasledujúceho roka. Podľa potrieb. Ďakujem. Taktiež táto správa bola predložená na spoločnom rokovaní komisii. Je to živé, kedykoľvek môže samozrejme v prípade potreby doplniť zastupiteľstvo kontrolnú činnosť pre pani hlavnú kontrolórku. Nech sa páči, k danému bodu. Návrhová komisia. Uznesenie číslo 63/26.6 obecné zastupiteľstvo za prvé schvaľuje plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Beluša na druhý polrok 2026. Za druhé poveruje hlavného kontrolóra obce Beluša v zmysle zákona číslo 357/2015 zbierky zákona o finančnej kontrole a audite o zmene niektorých zákonov výkonom kontrol v zmysle plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Beluša na druhý polrok 2026. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania? Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené a pokračujeme v rokovaní ďalším bodom, bod číslo 8. Návrh všeobecné záväzného nariadenia číslo 2/2026 o prideľovaní bytov vo vlastníctve obce Beluša do nájmu. Predkladá pán prednosta, pán magister Patrik Štrbák. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán starosta, vážení páni poslankyne, vážení páni poslanci, vážení prítomní. Čo sa týka návrhu všeobecne záväzného nariadenia, pojednáva o problematike prideľovania bytov vo vlastníctve obce Beluša do nájmu. V obci Beluša máme dve kategórie bytov. Prvá kategória tvoria nájomné byty, ktoré teda boli prevádzkované alebo skolaudované v roku 2003. Jedná sa teda o dva nájomné bytové domy po 10 bytov, spolu 20 nájomných bytov. Súpisné číslo 1883-84, ktoré boli teda financované z úveru štátneho fondu rozvoja bývania a z dotácie ministerstva výstavby vtedajšieho. A
A druhú kategóriu nám tvoria sociálne byty, ktoré sa teda nachádzajú na ulici Slatinskej, súpisné číslo 39 a vedľajší rodinný dom, tie boli financované z vlastných zdrojov obce Beluša. Toto všeobecné záväzné nariadenie teda aktualizujeme vzhľadom k tomu, že sme mali prijaté nariadenie z roku 2013, takže medzičasom došlo k novelizácii právnych predpisov aj teda samozrejme k aplikačným zmenám. Takže je to už viac ako 12 rokov, respektíve 13. rok. Takže znenie bolo vopred vyvesené. Konštatujem, že návrh bol teda vopred oznámený, ako zákon vyžaduje. Bol zverejnený 29.5.2026. Počas 10-dňovej lehoty neboli doručené žiadne pripomienky fyzických ani právnických osôb. Komisie prerokovali tento návrh. Čo sa týka toho obsahu, nebudeme ho celý prechádzať, ale teda pojednáva len tak základne tézovite, samozrejme o evidencii žiadateľov, hovorí, akým spôsobom je zostavovaný poradovník žiadateľov, taktiež pojednáva o podmienkach a rozsahu poskytovania bývania v nájomných bytoch, to znamená, aké tam je nutné splniť podmienky, ako sa posudzujú žiadosti, že ich teda žiadosti vždy najskôr posudzuje teda príslušný zamestnanec obecného úradu sociálny pracovník, ktorý teda príjme žiadosť, skontroluje žiadosť z formálneho hľadiska, potom samozrejme je žiadosť prerokovaná v komisii sociálno-školskej a následne sociálno-školská komisia odporúča alebo neodporúča a následne sa teda hlasuje na obecnom zastupiteľstve o schválení nájomnej zmluvy. Sú tam všetky teda náležitosti aj nájomnej zmluvy spomínané. To isté je, čo sa týka sociálnych bytov, to znamená tých 3 sociálnych bytov financovaných z vlastných zdrojov, ktoré sú teda vlastníctvom a majetkom obce. Toľko asi k tomu hovorím, všetky formálne podmienky pre prijatie nariadenia boli splnené, takže možno hlasovať. Komisia sociálno-školská prerokovala taktiež znenie, takže toľko k tomuto bodu. Ďakujem pekne. Majka. Prerokovali sme to, pán Vedon sa nás informoval aj o tých veciach, ktoré rokovali s nájomníkmi, takže a vždy posudzujeme každú jednu žiadosť. Ďakujem. Takže bodu páni poslanci. Nech sa páči. Návrhová komisia. Uznesenie číslo 64/26.6. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje všeobecné záväzné nariadenie číslo 2/2026 o prideľovaní bytov vo vlastníctve obce Beluša do nájmu. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania. Konštatujem, že dané uznesenie sme schválili a pokračujeme bodom číslo 9. Žiadosti subjektov. Predkladá vedúca finančného oddelenia, pani inžinierka Zuzana Kulichová. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo. K dnešnému zastupiteľstvu boli na obec doručené 2 žiadosti. Prvá žiadosť od Materskej školy Beluša, druhá žiadosť od Základnej školy Beluša. Materská škola Beluša požiadala o čerpanie svojich vlastných príjmov v celkovej výške 28 810,74 eur, a to v členení príjmy za režiu zamestnancov 3484,60, za režiu žiakov 4434,50, príjem od cudzích strávnikov 489,94, príjem za poplatok VZN 10 055,75, príjem za školu v prírode 9164, príjem za vratku DD za rok 2025 200 eur a príjem sociálneho fondu ako príspevok na stravu 981,95 eur. Tieto príjmy budú použité na úhradu energií, miest, odvodov, štandardnú údržbu, na ubytovanie v škole prírode, DDS a príspevok na stravu. To je prvá žiadosť. Môžem pokračovať? Áno, ideme hlasovať. Dobre. Danému bodu, páni poslanci, nech sa páči. Návrhová komisia. Uznesenie číslo 65/26.6. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje povolenie čerpania vlastných príjmov, režia za obdobie 3. a 4. mesiac 2026, poplatok podľa VZN za obdobie 4. mesiac 2026, vlastné príjmy
za školu v prírode 2026, príjmy z vrátky DDS, rok 2025, príjmy z SV príspevkov na stravu 1. a 4. mesiac 2026 v materskej škole Beluša, štúra 5/508/61 Beluša vo výške 28 810,74 eur podľa žiadosti. Ďakujem. Dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania? Konštatujem, že toto uznesenie bolo schválené. Nech sa páči, pokračujeme ďalej. Ďakujem. Druhú žiadosť predložila základná škola Beluša, a to o použití vlastných príjmov v celkovej výške 10 044,50 eur. Sú to vlastné príjmy za školskú jedáleň 5 846,50, vlastné príjmy školského klubu detí 3 162 eur a vlastné príjmy školy 1036 eur. Tieto majú byť použité na prevádzkovú činnosť v súlade so schváleným rozpočtom na rok 2026 a súčasne okrem tejto žiadosti základná škola aj požiadala o preklasifikovanie bežných príjmov na kapitálové výdavky z rozpočtu školskej jedálne, a to vo výške 2505 eur, kedy má záujem zakúpiť mraziacu skriňu Profiline 1240 litrovú, teda do školskej jedálne na základe cenovej ponuky. Okrem toho ešte aj požiadala o preklasifikovanie ďalších vlastných príjmov, a to bežných na kapitálové výdavky. Tieto príjmy sú bežné príjmy školy, a to vo výške 2195 eur a majú byť použité na zakúpenie interaktívnej dotykovej tabule do novej triedy na základe predloženej ponuky. To je všetko. Ďakujem danému bodu, pani poslanci. Takisto to bolo predložené do triedy. Nech sa páči, návrhová komisia. Uznesenie číslo 66/26.6. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje za prvé povolenie použitia vlastných príjmov v základnej škole Beluša Slatinská 3/08/61 Beluša vo výške 10 044,50 eur podľa žiadosti. Po druhé, povolenie o preklasifikovanie bežných výdavkov na kapitálové výdavky z rozpočtu školskej jedálne vo výške 2505 eur na zakúpenie mraziacej skrine Profiline 1240 litrov na základe cenovej ponuky. Po tretie, povolenie o preklasifikovanie bežných výdavkov na kapitálové výdavky z rozpočtu vlastných príjmov školy vo výške 2195 eur na zakúpenie interaktívnej dotykovej tabule do nových tried na základe predloženej ponuky. Ďakujem. Dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené a pokračujeme bodom číslo 10. Návrh na zmenu rozpočtu obce Beluša rozpočtovým opatrením číslo 6 v kompetencii obecného zastupiteľstva k 15.6.2026 predkladá vedúca finančného oddelenia pani inžinierka Zuzana Kulichová. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. V súlade so zákonom 583/2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy predkladáme návrh na schválenie zmeny rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 6 k dnešnému dátumu. Súčasťou tejto zmeny rozpočtu je úprava celkových príjmov, a to ich zníženie o 50 365 eur. Z toho bežné príjmy obce navrhujeme navýšiť o 45 992 eur. Je to navýšenie bežných transferov na prenesený výkon štátnej správy pre základnú školu, to je úprava normatívu podľa aktualizácie V7 2026. Ďalej sú to úpravy bežných príjmov pridania z nehnuteľnosti pri stavbách, pozemkoch, bytoch a dobývacom podľa najaktuálnejších rozhodnutí obce vydaných k 28.5.2026. Ďalej je to úprava bežných príjmov za poplatok za rozvoj od 2348 eur, teda jeho navýšenie. Ďalej navrhujeme úpravy bežných príjmov, a teda navýšenie bežných príjmov za pokuty, penále, sankcie, náhrady z poistného, nájom hrobových miest, dobropisy, vratky a exekučné troby. Ďalej sa zvyšujú bežné transfery, a to na základe prijatia týchto transferov podľa skutočného príjmu, a to za vojnové hroby, rodinné prídavky a zvýšenie transferu za opatrovateľky. Ďalej navrhujeme navýšenie bežných transferov prijatých z Vúcky z Trenčína, a to na Belušské rozprávkovo o 1200 eur a na malované podchody o 2200 eur. Tieto zmeny sa týkajú zmien v bežných príjmoch v obci.
Čo sa týka zmien bežných príjmov v materskej škole, je tu navýšenie bežných príjmov za školu v prírode o 9164 eur, 200 eur o príjmy z vrátik DDS a 277 eur bežné príjmy na použitie zábezpeky. Základná škola je bez zmeny príjmovej časti. Kapitálové príjmy navrhujeme znížiť o celkovo 83 399 eur. Je to o 71 859 eur, je to o paušálnu sadzbu za nepriame výdavky projektu prístavby a modernizácia základnej školy Beluša a o 11 540 eur, to je tá posledná úprava nenávratného finančného príspevku a za neoprávnené výdavky projektu prístavby a modernizácia základnej školy Beluša. Finančné operácie príjmové navrhujeme znížiť o 12 958 eur a z toho je čerpanie rezervného fondu, ktoré navrhujeme navýšiť o 70 769 eur. Je to pri projekte prístavby a modernizácie základnej školy Beluša, teda táto suma je na neoprávnené výdavky projektu a práce naviac. A potom je to druhá suma na čerpanie rezervného fondu, je to 80 000. Táto suma je pre zariadenie pre seniorov Beluša a táto suma tvorí predpokladanú maximálnu jednomesačnú úhradu DPH vystavenej faktúry za vykonané práce na stavbe, ktoré budú fakturované dodávateľom v zmysle zmluvy o dielo. Samozrejme, táto suma sa preplatí z rozpočtu obce a následne bude refundovaná zo ŠFRB a teda môže byť následne použitá v ďalšom mesiaci na úhradu ďalšie DPH. V konečnom dôsledku táto suma čerpaná teda z rozpočtu obce nebude, ale bude čerpaná zo ŠFRB, čiže ide na preklenovacie obdobie. A poslednou úpravou, pokiaľ ide o finančné príjmové operácie, je zníženie prekleňovacieho bankového úveru. To bol ten bankový úver, ktorý bol prijatý minulý rok a vo výške 164 000 bol už čerpaný minulý rok v roku 2025 k 31.12., čiže o túto sumu sa iba ponižuje v rozpočte. Čo sa týka výdavkovej časti, výdavky navrhujeme upraviť v nasledujúcich programoch a je to program číslo 1, plánovanie, manažment, kontrola. Tu navrhujeme navýšenie o 1500 eur, je to na školenia zamestnancov obce. Program číslo 2, propagácia a marketing, navrhujeme navýšiť o 2773 eur. Je to na opravu poruchy miestneho rozhlasu v miestnej časti Podhorie. A potom je to o 4000 eur, je to na zapracovanie participatívneho rozpočtu obce Beluša. Pri finančné prostriedky tohto rozpočtu sa podarilo získať 2 projektom, a to projektu prvému na vybavenie kultúrneho domu v Podhorí a druhému projektu na revitalizáciu terasy pastoračného centra v strede obce. Ďalšia úprava je v programe číslo 3 služby občanom, je tu navýšenie o 20 eur, je to na tie vojnové hroby podľa výšky prijatého transferu, teda poskytnutej dotácie. Ďalej v programe číslo 4 je to o 480 eur, je to na spolufinancovanie dotácií, ktoré získali DHZ-ky Beluša, Hloža, Podhorie, tak ako každý rok po 3000, ako získávajú z dobrovoľnej požiarnej ochrany. Potom v programe číslo 5 navrhujeme úpravu na zvýšenie bežných výdavkov 855 eur, nákupu nových pneumatik pre traktor Kubota a o 246 eur na spracovanie monitorovacej správy k projektu Zberný dvor Beluša. Program číslo 6 komunikácie, navrhujeme navýšenie bežných výdavkov o 3200 eur. Je tu projekt Malované podchody, pričom na tento projekt, ako som už povedala, z príjmovej časti získali sme dotáciu 2200 eur z VUCčky z Trenčína a spolufinancovanie obcov tohto projektu je 1000 eur. Čo sa týka kapitálových výdavkov v tomto programe, navrhujeme zníženie 10 098 eur. Je to na projekt Priechody pre chodcov ulica Sládkovičová. Tento projekt ste schvaľovali v rozpočte minulé zastupiteľstvo, avšak okresné riaditeľstvo Policajného zboru Považská Bystrica jeden z týchto projektov priechodov neodporúčila a preto bude zrealizovaný len jeden pri autobusovej zastávke Dolné Kočkovce. Z tohto dôvodu sa tento kapitálový výdavok v rozpočte ponižuje. Program číslo 7 vzdelávanie. Navrhujeme tu úpravu bežných výdavkov, je to zníženie o 3017 eur, zníženie teda dotácie
Sú to finančné prostriedky pre mesto Púchov na zabezpečenie záujmového vzdelávania pre deti, teda tá dotácia, ktorá ide pre CVCčka, avšak upravili sme ju o tie deti, ktoré navštevujú CVCčko v Beluši. A ďalej je tu úprava bežných výdavkov o 45 389 eur, pôvodne rozpočtované bežné výdavky na paušálnu sadzbu za nepriame výdavky projektu prístavby a modernizácie základnej školy a tieto budú presunuté na splátku istiny prekleňovacieho úveru tohto istého projektu. Čo sa týka kapitálových výdavkov, v programe číslo 7 vzdelávanie upravujeme tu kapitálové výdavky len pri jednom projekte. Teraz prebiehajúci už spomínaná prístavba modernizácia základnej školy Beluša. Čiže navrhujeme zníženie kapitálových výdavkov financovaných z Európskej únie a zo štátneho rozpočtu do prijatej výšky nenávratného finančného príspevku podľa poslednej aktualizácie číslo 3 tohto projektu. A to je o zníženie 147 049 eur a tieto prostriedky navrhujeme presunúť na čerpanie istiny prekleňovacieho úveru a taktiež aj zníženie 35 810 eur tohto istého projektu a týchto výdavkov financovaných z úveru a ich presun na čerpanie istiny. Ďalej, tak ako sme navrhli zníženie čerpania prekleňovacieho úveru na prekleňovacieho bankového úveru na príjmovej strane rozpočtu o 164 000 a túto istú sumu navrhujeme upraviť aj na čerpanie výdavkov o 164 000 pri tomto istom projekte, čiže je to suma, ktorá bola vyčerpaná v roku 2025, keďže tento projekt bol narozpočtovaný v plnej výške v rozpočte. Ďalej, tento istý projekt navrhujeme upraviť o 11 541 eur, zníženie kapitálových výdavkov o úpravu nenávratného finančného príspevku za neoprávnené výdavky tohto projektu. A posledná úprava, čo sa týka tohto projektu, je navýšenie o 70 769 eur. Už ako som spomenula, na zapojení čerpania rezervného fondu, čiže na tento projekt nám vznikli neoprávnené výdavky a práce naviac, ktoré teda navrhujeme zapojiť do rozpočtu z rezervného fondu. Došlo tu v priebehu realizácie k zmenám gastrovybavenia, vzduchotechniky, kde nastali teda tieto neoprávnené výdavky a zároveň nejaké práce, stavebné práce naviac, ktoré neboli súčasťou pôvodného rozpočtu stavby. Bol to hlavne záchytný systém na strechách prístavieb, doplnenie niektorých riešení protipožiarnej bezpečnosti stavby v podladoch, doplnenie oprav omietok stien na plánovaný rozsah rekonštrukcie. Ďalšie zmeny v tomto programe sú v základnej škole. Je to úprava bežných výdavkov, teda o 275 eur, to je ten normatív V7, ako som spomenula na príjmovej časti. A presun z bežných výdavkov a ich preklasifikovanie na kapitálové, ako bolo uvedené v žiadosti prijatej zo základnej školy, čiže o 2505 eur a to navýšenie na spomínané zakúpenie mraziacej skrine Profiline a o 2195 eur na zakúpenie interaktívnej tabule do novej triedy základnej školy. A čo sa týka v tomto programe materskej školy, tu je navrhnuté navýšenie bežných výdavkov o 9164 eur. To sú výdavky na školu v prírode a o 200 eur výdavky za príjmy z vratiek DDS. Finančné operácie príjmové v materskej škole navrhujeme navýšiť o 1500 eur, je to na vrátenie finančných zábezpiek rodičom. Program číslo 8 navrhujeme navýšiť bežné výdavky o 5319 eur, to je na sadovné úpravy pozostávajúce z výsadby stromov a kríkov, športových areáloch Loža a Belušské Slatiny. V programe číslo 9 navýšenie o 1200 eur, je to na podujatie Belušské rozprávkovo financované z Vúcky Strenčína, to ste mali samozrejme na príjmovej časti formou dotácie a o 650 eur navýšenie bežných výdavkov na kúpu nového nerezového dresu do kuchyne Kultúráku v Hloži. V programe číslo 10 navrhujeme zvýšenie bežných výdavkov 3522 eur na sadové úpravy verejných priestranstiev v obci. Program číslo 11 bývanie navrhujeme navýšiť bežné výdavky o 2400 eur, je to nová hliata podlaha na zdravotnom stredisku do ambulancie doktora Tolta. Ďalej o 9997 eur, výmena nových plastových okien v bytovom dome nájomnej bytovky 1884 v 4 nájomných bytoch.
A o 11 650 eur je to pokladka novej dlažby a soklíkov, spoločných priestoroch, bytových domov, nájomných 1883 a aj 1884. V tomto istom programe je zaradené aj navýšenie finančných výdavkových operácií. Je to 125 931 eur. Je to vlastne ten presun tých výdavkových, kapitálových výdavkov, ktoré som spomenula v programe číslo 7 a presúvajú sa teda na čerpanie investičného a prekladňovacieho bankového úveru do programu číslo 11. Program číslo 12, navrhujeme tu úpravu bežných výdavkov. Všetky tieto výdavky slúžia pre zamestnancov zariadenia ZOS v Beluši, čiže je to 800 eur na účasť zamestnancov na školeniach, 3000 eur na materiálové vybavenie hygienických a čistiacich potrieb do tohto zariadenia, o 1500 eur na nemocenské dávky a 1610 eur na rodinné prídavky financované z Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny, ktoré sú taktiež súčasťou rozpočtu príjmovej časti. Kapitálové výdavky tohto rozpočtu navrhujeme navýšiť o 80 000 eur, čiže je to zvýšenie kapitálových výdavkov na projekt zariadenie pre seniorov Beluša. Ako som spomenula, na príjmovej časti čerpanie rezervného fondu o 80 000, tu máte na výdavkovej časti v tej výške. Čiže ako som spomenula, ide o tú predpokladanú jednomesačnú maximálnu úhradu DPH vystavenej faktúry od dodávateľa v zmysle zmluvy o dielo. Toto krytie DPH z rezervného fondu je teda na časové preklenutie, dokedy ŠFR neschválí žiadosť o platbu DPH-čky. Uvedenú DPH-čku obec odvedie do daňovému úradu a následne bude refundovaná prostredníctvom schváleného úveru zo ŠFRB. Posledné úpravy sú v programe číslo 13, je to navýšenie o 995 eur na kúpu novej jednej kamery v rámci obce. A o 615 eur je to nákupu služobného notebooku na oddelenie vnútornej správy, sociálnych vecí a školstva. A tie teda už posledné úpravy v programe číslo 14, navýšenie bežných výdavkov o 370 eur, navýšenie na servis vysokozdvižného vozíka správy majetku obce a zníženie na všeobecných službách o 1000 eur do výšky čerpania rozpočtu. Zo zmeny rozpočtu je to všetko. Ďakujem za rozsiahlu správu. Bod bol prerokovaný na spoločných rokovaniach, veľmi podrobne. Danému bodu, páni poslanci, nech sa páči návrhová komisia. Uznesenie číslo 67/26.6. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje za prvé zmenu rozpočtu obce Beluša rozpočtovým opatrením číslo 6, vrátane programov a podprogramov. Za druhé, čerpanie rezervného fondu v sume 150 769 eur v predloženom znení. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené a prichádzame k rokovaniu s bodom číslo 11. Vyhodnotenie činnosti pestovateľskej... Ešte schválenie rezervného. Bolo. Aha, tak pardon, nečítalo sa, som to nejako prepočula. Áno, on sa nečítalo v plnom znení, ale bolo to schválené. Ešte raz, bod číslo 11. Vyhodnotenie činnosti pestovateľskej pálenice v Beluši za rok 2025 a výrobné obdobie 2025-2026. Predkladá vedúci majetkového úseku pán inžinier Igor Buliš. Nech sa páči. Ďakujem za slovo, vážený pán starosta, vážené pani poslankyne, páni poslanci. Dovolte mi predniesť vyhodnotenie činnosti pestovateľskej pálenice v Beluši za rok 2025 a výrobné obdobie 2025 a 2026. Obec Beluša ako prevádzkovateľ pestovateľskej pálenice v Beluši zahájil výrobu destilátu dňa 1. septembra 2025. Ukončenie výroby destilátu bolo dňa 30. apríla 2026. Zodpovedný vedúci bol pán Andrej Stuchlík, zamestnaný v pálenici od 1.9.2025, ktorý zabezpečoval evidenciu záujemcov pálenia a pripravoval harmonogram pálenia, ako i bežnú údržbu technológie. Celkový počet zamestnancov od 1. septembra do 16. novembra 2025 boli dvaja. Od 17. novembra 2025 do 28. februára 2026 boli 6 a od 1. marca 2026
do 30. apríla 2026 boli 4. Prevádzka pálenice vo výrobnom období 2025-26 vyrobila 28 005,50 litra absolútu a bola odvedená spotrebná daň liehu, ktorá predstavovala 208 696,98 eur. Pre porovnanie som vám uviedol množstva vyrobeného destilátu podľa jednotlivých výrobných období a rokov, čiže keď máte tam ten prehľad od roku 2015 do roku 2025, vidíte, ako kolíše tá výroba v tých litroch absolútu, a to je vlastne z toho dôvodu, že tu sa nedá nejako naplánovať, aké množstvo destilátu sa vyrobí v pestovateľskej pálenici, ale viac menej záleží to od množstva ovocia, ktoré v tom danom roku sú. Prehľad nákladov a výnosov v sezóne 2025-26 bol nasledovný. Náklady predstavovali 137 746,59 eur a výnosy 174 012,44 eur. Čiže výsledok toho hospodárenia bol zisk 36 265,85 eur. Prehľad nákladov a výnosov v pálenici od 1.1.2025 do 31.12.2025 bol nasledovný. Náklady predstavovali 110 126,20 eur a výnosy 99 532,08 eur. Za toto obdobie od toho 1.1. do 31.12. vlastne vznikla strata 10 594,12 eur. Stratu vlastne ovplyvnili dva faktory. V mesiaci december nastal nedostatok vody v studni. Ak by sme chladenie vykonávali z verejného vodovodu, destilácia by sa značne predĺžila. Bolo preto rozhodnuté, že bude vrtaná nová studna do hĺbky 40 metrov. Tým vznikli náklady na vrtanie, opravu, údržbu a materiál. V uvedenom období vrtania klienti nevykonávali destiláciu a tým pádom nebola ani tržba, čiže vlastne tieto dva faktory ovplyvnili hlavne tú stratu, ktorá v tom období bola. Treba aj podotknúť to, že v tomto období pálenia sme prešli na systém pálenia, a teda destilácie od pondelku až do piatku v nepretržitej prevádzke, s tým, že tam boli 3 smeny. Sobotu, nedeľu sa nepálilo, aby sme vlastne aj znížili náklady na mzdy, ktoré počas týchto 2 dní boli v značnej miere vyššie, ako sú v týždni, čo sa týka aj príplatkov. Takže zatiaľ sa nám to osvedčilo a pravdepodobne budeme v tomto smere i pokračovať v novej pestovateľskej pálenici. Ďakujem. Ďakujem danému bodu páni poslanci, poslankyne. Nech sa páči, návrhová komisia. Uznesenie číslo 68/26.6 obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu o činnosti pestovateľskej pálenici v Beluši za rok 2025 a výrobné obdobie 2025-2026. Ďakujem, dávam hlasovať. D za predložený návrh uznesenia. Kto je proti, zdržal sa hlasovania. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom rokovania je bod číslo 12. Vyhodnotenie plena programu hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja obce Beluša pre programové obdobie 2021-2027 za rok 2025 predkladá vedúci oddelenia rozvoja obce inžinier Juraj Vorkový. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Vážený pán starosta, vážené obecné zastupiteľstvo, opäť máme pred sebou jeden z hlavných strategických dokumentov obce, program hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja obce Beluša, ďalej len PHRSR, pre programové obdobie rokov 2021 až 2027, ktorý schválilo obecné zastupiteľstvo v Beluši dňa 1.3.2021. Jeho vyhodnotenie sa realizuje v zmysle kapitoly D, realizačná časť PHRSR, hodnotí sa akčný plán za obdobie trvania PHRSR, hodnotenie sa realizuje v pravidelných ročných intervaloch v zmysle zákona.
Cieľom monitoringu akčného plánu obce je zostaviť komplexnú informáciu o tom, ako sa plnia opatrenia navrhnuté v PHRSR počas celého obdobia platnosti, teda rokov 2021 až 2027. Tieto údaje sú k dispozícii pre samosprávu, ale aj pre širokú verejnosť. Prílohou, teda ten priložený dokument je pomerne obsiahlý, má 20 strán, nebudeme ho podrobne analyzovať, ja len teda vypichnem z neho tie tri najhlavnejšie oblasti, teda hospodárska, sociálna a environmentálna oblasť. V rámci hospodárskej oblasti sa nám, respektíve v rámci všetkých troch oblastí sa nám tento plán PHRSR darí veľmi dobre naplňať. Spomeniem, v hospodárskej oblasti sa nám darí hlavne vo verejnom osvetlení, ktoré je prakticky celé hotové, sprístupnenie zastávok železníc Slovenskej republiky, bezbariérové budovy, IKT technológie obecného úradu a online služby. V sociálnej oblasti sa nám veci pohli v IBVčkách, teda v individuálnej bytovej výstavbe a hromadnej bytovej výstavbe, takisto aj v priemyselných parkoch v obci, a to práve zmenou územného plánu v roku 2025. Takisto máme zrealizované centrum obce, zvyšujeme kapacity materskej školy, základnej školy a takisto aj opravy na zdravotnom stredisku, respektíve ambulancia nového lekára. V oblasti environmentálnej sa nám podarilo dosiahnuť ciele v zazelenení obce, to sme už spomenali teda aj v tom doplnenom programe 22, ale takisto aj v nasledujúcom mojom programe, kedy teda tá zeleň v obci sa pomerne dobre rozširuje. Takisto kanalizácia, ktorá síce má nejaké meškanie, ale ten progres tam je, a samozrejme máme zrealizovaný veľmi dobrý zberný dvor. To je z mojej strany asi všetko. Ďakujem pekne za pozornosť. Ďakujem danému bodu, páni poslanci. Nech sa páči, návrhová komisia. Uznesenie číslo 69/26.6. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie vyhodnotenie plnenie programu hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja obce Beluša pre programové obdobie 2021-2027 za rok 2025. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené a ideme rokovať bod číslo 13. Návrh podané oznámenie funkcií zamestnaní činnosti a majetkových pomerov starostom obce Beluša predkladá predseda komisie na ochranu verejného záujmu. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Komisia na ochranu verejného záujmu pri obecnom zastupiteľstve v Beluši v zmysle článku 7 odstavec 1 ústavného zákona číslo 357/2004 zbierky zákonov o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcie verejných funkcionárov v znení neskorších predpisov prijala písomné oznámenie funkcií, zamestnaní, činností a majetkových pomerov verejného funkcionára za rok 2025, ktoré dňa 27.4.2026 podal pán Jan Prekop, prednosta obce či starosta obce na obecný úrad Farská 1045/6 01861 Beluša. Komisia na svojom zasadnutí dňa 3.6.2026 prijala uznesenie číslo 1/2026, ktorým konštatovala, že oznámenie verejného funkcionára starostu obce Beluša pána Prekopa bolo podané v súlade s článkom 7 odstavec 1 ústavného zákona číslo 357/2004 zbierky zákonov o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov a verejných funkcionár neporušil povinnosť alebo obmedzenie ustanovené ústavným zákonom. Ďakujem. Ja len tu chcem oznámiť verejne, že aj všetci vedúci pracovníci obce, ako aj riaditeľ základnej školy, riaditeľka materskej školy, všetci si túto zákonnú povinnosť splnili. Čiže táto úloha bola splnená v zmysle zákona. Nech sa páči, návrhová komisia.
Uznesenie číslo 70/26.6. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu o podanom oznámení funkcií, zamestnaní, činnosti a majetkových pomerov starostu obce Beluše pána Jana Prekopa podľa článku 7 ústavného zákona číslo 357/2004 zbierky zákona o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov v znení neskorších predpisov k 30.4.2026. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené a prichádzame k bodu 14. Schválenie uznesenia vo veci projektu zvýšenie kvality verejného priestoru obce formou výsadby cestných ostrovčekov predkladá vedúci oddelenia rozvoja obce pán inžinier Juraj Horkový. Nech sa páči. Ďakujem. Vážený pán starosta, vážené obecné zastupiteľstvo, Environmentálny fond dňa 20. apríla 2026 vyhlásil výzvu a podmienky pre podporu v oblasti programu obnovy dediny. V rámci činnosti POD2 je možné získať dotáciu na obnovu a revitalizáciu ďalšej zelenej infraštruktúry v obci s cieľom zlepšiť kvalitu verejného priestoru a podporiť ekologické funkcie územia. Obec Beluša má opäť pripravený projekt, je oprávneným žiadateľom. Názov projektu je zvýšenie kvality verejného priestoru obce formou výsadby cestných ostrovčekov. Projekt bude realizovaný v obci na parcelách Ečkového typu 8005 a 8007, to je v podstate od nášho kostola v Beluši až po odbočku ulica Slatinská, ulica Trenčanská. Navrhnutou výsadbou dojde ku skvalitneniu a estetickému zatraktívneniu verejného priestoru, posilneniu jeho vodozádržnej funkcie, zlepšeniu mikroklímy a podpore ekologickej stability územia. Výsadba je navrhnutá s dôrazom na celoročnú atraktivitu, teda tie kvietky by mali stále kvitnúť. V rámci projektu sa počíta aj najmä s výsadbou trvaliek, okrasných tráv a krov, ale máme tam aj 3 stromy a reprezentatívne riešenie vstupu do obce s nápisom Beluša. Výsadba cestných ostrovčekov je navrhnutá tak, aby nevytvárala vizuálne bariéry teda v cestnej doprave. Podmienkou poskytnutia dotácie je zabezpečenie spolufinancovania projektu zo strany žiadateľa, teda zo strany obce, a to vo výške minimálne 1% z oprávnených nákladov projektu. Spolufinancie musia byť zabezpečené z vlastných zdrojov obce. V modeli financovania sa dozvedáme to, že celková výška výdavkov na projekt je 29 507,77 eur. Dotácia z fondu predstavuje väčšinu, teda 29 212,69 eur a povinná výška 1%, ktorú musí dať obec, je 295,08 eur. Bez schválenia obecného zastupiteľstva nie je možné projekt podať. Ďakujem pekne za slovo. Ďakujem. Ja len dodám, že tak ako Slovenská chránená HKO, chránená krajinná oblasť, dala súhlasné stanovisko a takisto aj Slovenská správa ciest, lebo je to predmetom prílohy tohto schválenia. Takže ďakujem danému bodu pani poslanci, poslankyne. Stále je čo skrášľovať, stále je čo zele vysádzať a tak ďalej. Takže ak nie, prosím návrhovú komisiu. Uznesenie číslo 71/26.6. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje poprvé realizáciu investícií, zvýšenie kvality verejného priestoru obce formou výsadby cestných ostrovčekov, ďalej len projekt vo výške 29 507,77 eur. Za druhé prijatie dotácie z environmentálneho fondu vo výške 29 219,69 eur v súlade s bodom číslo 1 na financovanie projektu. Za tretie zabezpečenie finančných prostriedkov z vlastných zdrojov obce na spolufinancovanie projektu, a to minimálne vo výške 1% z oprávnených nákladov projektu a ich použitie na spolufinancovanie projektu. Po štvrté návrh zmluvy o poskytnutí podpory z environmentálneho fondu formou dotácie. Ďakujem. Dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania. Konštatujem, že dané uznesenie sme schválili a prichádzame k bodu 15.
Návrh delegovanie zástupcov zriadovateľa obce Beluša do rady školy pri základnej škole Beluša predkladá pán prednosta, pán magister Patrik Štrbák. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán starosta, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení prítomní. Vzhľadom k tomu, že došlo k zmene legislatívy, to bol prijatý zákon číslo 321 v roku 2025 zbierky zákonov o školskej správy, je potrebné na novo vykonať voľby do rady školy pri základnej škole Beluša. Tieto voľby boli minulý piatok, respektíve 5. júna vyhlásené aj zverejnené na webovom sídle zriaďovateľa, to je z obce Beluša, ako aj základnej školy Beluša. Čo sa týka tých základných náležitostí a na základe teda upozorním na tie najdôležitejšie zmeny, rada školy bude mať teda ponovom už na základe nového platného znenia zákona 11 členov, z toho teda 3 členovia budú nadelegovaní zástupcovia zriaďovateľa, ktorých dnes teda odsúhlasíme. 3 zástupcovia budú z radu zamestnancov školy, 4 zástupcovia budú z radu zákonných zástupcov a 1 člen bude buď predseda školského parlamentu alebo zvolený zástupca žiakov. Nakoľko naša základná škola má školský parlament, tak predseda školského parlamentu bude členom rady školy pri základnej školy. Čo sa týka kompetencií rady školy, je to dôležitý orgán, ktorý naozaj rieši tie elementárne veci. Je to samosprávny orgán školy, zastupuje a hájí záujmy detí, žiakov, zákonných zástupcov, rovnako zamestnancov. Čo sa týka návrhu 3 členov za zriaďovateľa, navrhnutí sú nasledovní ľudia, a to inžinierka Alena Kubašová, Mária Matušová a inžinier Peter Virga. Ďakujem pekne. Ďakujem k danému bodu, takisto sme to prerokovali na spoločnom zasadnutí k danému bodu. Nech sa páči, návrhová komisia. Uznesenie číslo 72/26.6 obecné zastupiteľstvo schvaľuje delegovanie zástupcov zriaďovateľa obce Beluša do rady školy pri základnej škole Slatinská 3 Beluša, inžinierka Alena Kubašová, Mária Matušová, inžinier Peter Virga. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania? Konštatujem, že bod 15 bol schválený a pokračujeme rokovaním bodu číslo 16. Návrh určenie rozsahu výkonu funkcie starostu obce Beluša volebné obdobie 2026 až 2030. Predkladá prednosta, nech sa páči, pán magister Patrik Štrbák. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán starosta, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení prítomní. Nakoľko 24. októbra 2026 sa uskutočnia komunálne voľby, to znamená voľby do obcí a miest, je potrebné vopred teda v zmysle zákona o obecnom zriadení, ale aj ďalších právnych predpisov prijať respektíve odhlasovať 2 veci. Prvou z nich je teda výkon a rozsah výkonu funkcie starostu obce Beluša. Vzhľadom teda na veľkosť obce a samozrejme množstvo povinností, kompetencií, ktoré obec Beluša má a zo zákona je povinná si plniť, tak samozrejme budeme pokračovať v nastolenom trende a teda navrhujeme určiť plný úväzok starostu obce na výkon funkcie starostu obce pre funkčné a volebné obdobie roky 2026 až 2030. Najneskôr je teda 90 dní pred voľbami potrebné určiť rozsah výkonu funkcie starostu obce, takže v tomto zákonnom limite sme, takže je potrebné odsúhlasiť rozsah výkonu funkcie a prijať uznesenie v tejto veci. Ďakujem pekne. Ďakujem. Tento návrh, ako aj návrh volebných obvodov, bol taktiež prerokovaný na spoločných komisiách. Nech sa páči k danému bodu.
Nech sa páči, návrhová komisia. Uznesenie číslo 73/26.6 obecné zastupiteľstvo určuje v súlade s paragrafom 11 odstavca 4 písmena I zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov na celé funkčné obdobie 2026 až 2030 rozsah výkonu funkcie starostu obce Beluša následovne. Po prvé, plný pracovný úväzok 1.0, rozsah výkonu funkcie starostu obce Beluša. Podľa zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov podľa ostatných právnych predpisov vzťahujúcich sa na činnosť najvyššieho výkonného orgánu obce a štatutárneho orgánu obce. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania? Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. A ideme k bodu 17. Návrh určenie volebných obvodov a počty poslancov obecného zastupiteľstva v Beluši pre volebné obdobie 2026-2030 predkladá prednosta obecného úradu, pán magister Patrik Štebran. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán starosta, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení prítomní. Druhou vecou, ktorú je potrebné odsúhlasiť uznesením v rámci blížiacich sa komunálnych volieb, ako som povedal teda, ktoré sa budú konať 24. oktobra 2026 sobotu, je teda určiť volebné obvody a počty poslancov. Predpoklad je teda, že voľby sa budú konať len organizačne opäť od 7. do 20. hodiny, ak teda ostane rovnaký čas, ako bol v roku 2022, a taktiež by to mali byť spojené voľby do obcí a miest a zároveň v našom prípade do Trenčianskeho samosprávneho kraja predsedu a poslancov. Čo sa týka počtu poslancov, toto nám vyslovene uvádza zákon, to rozhranie, zákon o obecnom zriadení, ktorý teda hovorí, že počet poslancov na volebné obdobie sa určuje v našom prípade od 5001 do 10 000 obyvateľov, a to je 11 až 13 poslancov. Čo sa týka teda voľby poslancov a volebných obvodov, začiatkom roka bola aj zverejnená analýza ombudsmana, verejného ochrancu práv, ktorý teda vydal, dá sa povedať, usmernenie, aj také odporúčanie pre samosprávy, ktoré by teda mali spĺňať určité počty volebných obvodov a počty poslancov. Je to teda také odporúčanie. Čo sa týka našej obce Beluša, my v zásade tie volebné obvody sme mali relatívne dobre spracované. Nie sú tam nejaké výrazné rozdiely, čo sa týka jednotlivých volebných obvodov, čiže nemá napríklad jeden volebný obvod počet voličov 200 a najväčší 1000. Hej, takéto rozdiely tam nemáme, naozaj tam máme rozdiely v desiatkách, maximálne pár stovkách, čo sú teda priateľné na zdravie rozdiely. Takže v krátkosti zosumarizujem tie volebné obvody. Ako som povedal, teda budeme voliť v nadchádzajúcich komunálnych voľbách 13 poslancov. Bude to v 6 volebných obvodov, čiže len zosumarizujem. Prvý volebný obvod bude sídlisko Ľudovita Štúra. Druhý volebný obvod budú ulice Trenčianska, Továrska, Kapitána Nálepku, Mlieska, Pavla Orsaga, Hviezdoslava Staničná. Tretí volebný obvod budú ulice Farská, Partizánska, Žilinská, Klementisa, Štefánika, Kráľa, Janka Kráľa, Jana Amosa Komenského, Krížna, doktora Adámiho, Rybníky. Štvrtý volebný obvod budú tvoriť ulice Andreja Svatkoviča a Martina Kukučína. Piatý volebný obvod budú tvoriť Belušské Slatiny, to znamená Belušské Slatiny, ulica Slatinská pod Malenicou a jediná teda je tu bytovka Ľudovita Štúra 17. A posledný volebný obvod číslo 6 bude tvoriť miestne časti Hloža Podhorie.
V každom volebnom obvode číslo 1 až 5 budú volení 2 poslanci, iba v tom poslednom volebnom obvode, ktorý je zároveň aj najväčším volebným obvodom, to znamená Hloža Podhorie, sa budú voliť 3 poslanci. Čo sa týka aktuálnych údajov, len pre váš prehľad, začiatkom júna obec Beluša mala k 4.6.2026 6251 obyvateľov a k rovnakému dátumu mala 5023 oprávnených voličov. Takže sa budeme naozaj k tomu októbru baviť plus minus o počte voličov 5000. Toľko k tomuto bodu, ďakujem pekne. Áno, ďakujem. Danému bodu pani poslanci, poslankyne. Nech sa páči. Návrhová komisia. Uznesenie číslo 74/26.6. Obecné zastupiteľstvo určuje v súlade s paragrafom 11 odstavca 3 zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov na celé nasledujúce funkčné volebné obdobie 2026 až 2030 počet poslancov obecného zastupiteľstva na 13, ktorí budú zvolení v 6 volebných obvodoch nasledovne. Prvý volebný obvod volia sa 2 poslanci, druhý volebný obvod volia sa 2 poslanci, tretí volebný obvod volia sa 2 poslanci, štvrtý volebný obvod volia sa 2 poslanci, piatý volebný obvod volia sa 2 poslanci, šiestý volebný obvod volia sa 3 poslanci. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania? Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Ďalším bodom rokovania je bod číslo 18. Schválenie nájomných vzťahov pozemok predkladá pán predosta, pán magister Patrik Štrbák. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán starosta, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení prítomní. Čo sa týka nájomných vzťahov pozemkov, máme 2 žiadosti, takže poďme na prvú z nich. Prvú žiadosť vám bude určite dobre známa, nakoľko zámer a spôsob nájmu ste odsúhlasovali na aprílovom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Jedná sa teda o pozemok v športovom areáli Hloža, kde súčasný nájomca spoločnosť Lutospol s.r.o. prejavila záujem o nájom časti alebo ďalšej časti pozemku o výmere 26 metrov štvorcových. A to znamená, že by sa uzatvoril dodatok číslo 2 k nájomnej zmluve, kde by teda sa im pridala k existujúcemu nájmu ďalších 26 metrov štvorcových. Tento pozemok potrebujú teda z dôvodu prevádzkovania, rýchleho občerstvenia a teda nejakého zázemia, WC a skladových priestorov. Jedná sa teda o výmeru 26 metrov štvorcových, nájomné cena rovnaká ako pri všetkých ostatných prípadoch, obdobných 16,60 eur za metr štvorcový. Za rok nájom od 1.7.2026 na dobu neurčitú. Zámer bol zverejnený 15 dní vopred, tak ako vyžaduje zákon o majetku obci. Jedná sa teda o dôvodhodný osobitného zreteľa, ktorý je zdôvodnený v súlade so zásadným hospodárenia s majetkom obce Beluša článok 21 odsek 6 a 25 odsek 5 písmeno Q. Toľko k tejto žiadosti. Ďakujem. Takisto bol tento nájom prerokovávaný. Takže bodu, nech sa páči, návrhová komisia. Uznesenie číslo 75/26.6. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje dodatok číslo 2 k nájomnej zmluve zo dňa 30.9.2022 a dodatku číslo 1 zo dňa 27.9.2023 so spoločnosťou Lutospol s.r.o. v predloženom znení. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Proti, zdržal sa hlasovania, konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Nech sa páči, pokračujeme ďalej. Ďakujem pekne za slovo. Druhou žiadosťou je žiadosť spoločnosti Klub Jednota, spotrebné družstvo Trenčín. Ak dobre evidujete, tak v centre obce, v blízkosti teda predajne Klub Jednota je fungujúci Alza Box, ktorý teda je tu už 5 rokov, nakoľko pred 5 rokmi bola uzatvorená s touto spoločnosťou nájomná zmluva. Bola uzatvorená na dobu určitú 5 rokov, končí nájom k 30.6.2026.
Spoločnosť má záujem teda ako kúp jednota, ktorého pozemok je teda vlastníctvom, tak spoločnosť Alza, ktorá prevádzkuje Alza Box, tak majú záujem samozrejme o predĺženie nájmu. Obec Beluša má taktiež samozrejme záujem o predĺženie nájmu, nakoľko táto služba sa osvedčila a je žiadaná. Z tohto titulu aj v apríli bol odsúhlasený teda druhý Alza Box, ktorý bude zrealizovaný a teda už bude aj funkčný na ulici Slatinskej, teda v tom vnútrobloku Slatinská. Taktiež v obci je pre zaujímavosť aj tretí v blízkosti Rajšule, ale teda poďme späť k tejto nájomnej zmluve, teda týmto dodatkom číslo 1 sa predĺží trvanie nájomnej zmluvy na dobu neurčitú od 1.7.2026. Je to teda v súlade opäť so zákonom o majetku obci, v súlade so zásadami hospodárenia s majetkom obce Beluša, článok 25 odsek 5 písmeno S a článok 21 odsek 6. Takže nič nebráni tomu, aby bol nájom predĺžený. Ďakujem pekne. Ja len dodám k tomuto, že skutočne táto služba pre občanov je veľmi, ale veľmi využívaná a rozšírená. Tak asi toľko. Danému bodu, páni poslanci. Ak nie, návrhová komisia. Uznesenie číslo 76/26.6. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje dodatok číslo 1 k nájomnej zmluve zo dňa 30.6.2021 so spoločnosťou KOB Jednota Trenčín, spotrebné družstvo v predloženom znení. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predĺžený návrh? Kto je proti? Zdržal sa hlasovanie. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené a prechádzame k bodu číslo 19 rokovania schválenie nájomných vzťahov. Nájomný byt predkladá pán predosta, pán magister Patrik Štrbák, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Vážený pán starosta, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení prítomní. Čo sa týka nájomných bytov, budeme rokovať o dvoch žiadostiach, ktoré boli doručené a kde teda končí nájomná doba. Prvou žiadosťou jedná sa o byt číslo 4, nachádzajúci sa na prvom poschodí v obchode číslo 43 v bytovom dome 1883. V súčasnosti tento nájomný byt užívajú nájomcovia Ľubomír Lehocký a Alena Lehocká, trvalé bytom Beluša. Nájom končí k 30.6.2026. Nájomcovia pán Lehocký a pani Lehocká si podali žiadosť o opätovné uzatvorenie nájomnej zmluvy, pričom možno konštatovať, že z pohľadu obecného úradu všetky podmienky spĺňajú. V prípade schválenia bude nájom uzatvorený na dobu 3 rokov od 1.7.2026 do 30.6.2029. Zákon o majetku obci bol splnený. Jedná sa teda o zákon o dôvodhodný osobitného zretela. V zmysle zákona o majetku obci taktiež je to v súlade so zásadami hospodárenia s majetkom obce Beluša, článok 25 odsek 5 písmeno R. Zámer bol zverejnený, ako zákon vyžaduje. Poprosím pred hlasovaním ešte o stanovisko sociálnej školskej komisie. Ďakujem pekne. Majka. Žiadosť sme prejednali a dohodli sme sa, že všetko majú splnené, tak poručujeme, aby sa zmluva predĺžila na 3 roky. Ďakujeme. Danému bodu, páni poslanci. Nech sa páči. Uznesenie číslo 77/26.6. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje zmluvu o nájme bytu číslo 8/2026 s nájomcami Ľubomír Lehocký a Alena Lehocká v predloženom znení. Ďakujem. Dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania? Konštatujem, daný bod bol schválený. Ďalším bodom rokovania je bod číslo 20. Druhá žiadosť, pardon. Áno. Pokračujeme. Ďakujem pekne za slovo. Druhou žiadosťou, ktorou sa budeme zaoberať, jedná sa o byt číslo 2, nachádzajúci sa na prízemí v obchode číslo 42. Bytový dom 1883. V súčasnosti tento byt užíva nájomca Alena Mazúrová, ktorej nájom končí k 30.6.2026. Tento byt je vedený ako bezbariérový, nakoľko v každom bytovom dome musíme mať jeden bezbariérový byt. Zákon hovorí o tom, a teda aj naše všeobecne záväzné nariadenie, aj to predchádzajúce, ale samozrejme aj novoprijaty, ktoré ste dnes už odsúhlasili a ktorého znenie ste odsúhlasili,
že teda takýto bezbariérový byt máme a musíme mať v každom bytovom dome. Pokiaľ by v tomto byte sme evidovali žiadosť, alebo teda by tam bol nájomca, ktorý spĺňa podmienku ťažkého zdravotného postihnutia, ale nie len teda na základe nejakého stanoviska lekára, ale musí to byť presne kategória zdravotného postihnutia, ktorá je vymedzená v prílohe zákona o dotáciách a teda čo sa týka prideľovania nájomných bytov ŠFRB, tak mohol by byť tento nájom aj na dlhšie obdobie, ale nakoľko my momentálne takého nájomcu neevidujeme, ani nemáme teda takú žiadosť, tak preto vlastne každoročne sa ten nájom posudzuje na novo a môže byť takáto zmluva teda uzatvorená iba po dobu 1 roka. Takže preto vlastne v jednom aj v druhom bytovom dome máme takéto nájomné byty. Ako som teda povedal, tuto užíva tento nájomný byt pani Alena Mazúrová, nájom končí k 30.6.2026. Podala si žiadosť o opätovné uzatvorenie nájomnej zmluvy, z pohľadu obecného úradu spĺňa všetky podmienky. Nájom by bol teda uzatvorený na dobu 1 roka a to znamená od 1.7.2026 až do 30.6.2027. Nájom je v súlade v prípade odsúhlasenia so zákonom o majetku obci a taktiež so zásadami hospodárenia s majetkom obce Beluše, článok 25 odsek 5 písmeno R. Zámer bol zverejnený, ako zákon vyžaduje. Poprosím opäť ešte pred hlasovaním stanovisko sociálno-školskej komisie. Ďakujem pekne. Áno, byt pani Mazúrová, kde býva, prejednali sme žiadosť, dala si opakovanie žiadosť, ale tento byt sa prideľuje len na 1 rok. Vysvetlil som prednosta, dobre? Dostatočne vysvetlené. Áno. Nech sa páči, návrhová komisia. Uznesenie číslo 78/26.6. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje zmluvu o nájme bytu číslo 9/2026 s nájomcami Alena Mazúrová v predloženom znení. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. A pokračujeme bodom číslo 21. Schválenie zámeru a spôsob. Schválenie nájomných sťahovne bytových priestor. Moment. Áno. Dobre, nech sa páči, pán prednosta. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán starosta, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení prítomní. Čo sa týka nebytových priestorov, budeme opäť rokovať o 2 žiadostiach. Prvou z nich je žiadosť pána Antona Ovečku, ktorý v zmysle nájomnej zmluvy z roku 2014 mal v nájme užívanie sociálnych zariadení, alebo teda veciek v budove kultúrneho domu. Pán Ovečka teda prevádzkoval na verejnom priestranstve, alebo teda v blízkosti tržnice prevádzku, kde teda ukončil činnosť a na základe toho, že ukončil činnosť, tak požiadal aj ukončenie nájomnej zmluvy ku dňu 30.6.2026, čo sa týka teda sociálnych zariadení v budove kultúrneho domu v vlastníctve obce. Takže toľko prvá žiadosť, ďakujem. Ďakujem danému bodu. Nech sa páči, návrhová komisia. Uznesenie číslo 79/26.6. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje ukončenie zmluvy o nájme zo dňa 21.5.2014 s nájomcom Anton Ovečka v predloženom znení. Ďakujem. Dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Nech sa páči, pán prednosta, pokračujeme ďalej. Ďakujem pekne za slovo. Druhou žiadosťou, nadväzujúc teda na ukončenie nájmu, je žiadosť pani Evy Klimovej, ktorá teda aj pokračuje v prevádzke v blízkosti tržnice a teda o prevádzke týchto služieb. Na základe toho teda požiadala o nájom veciek v budove kultúrneho domu vo vlastníctve obce Beluša. Nájom teda by bol od 1.7.2026 na dobu neurčitú za nájomné 10 € mesačne, ako býva v týchto prípadoch.
Je to opäť v súlade so zákonom o majetku obci, v súlade so zásadami hospodárenia s majetkom obci článok 25, odsek 5 písmeno Q. Zámer bol zverejnený, takže je možné odsúhlasiť tento nájom od 1.7.26. Ďakujem pekne. Ďakujem danému bodu. Nech sa páči, pokračujeme. Návrhová komisia. Uznesenie číslo 80/26.6. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje zmluvu o nájme číslo 10/2026 nájomcov Eva Klimová v predloženom znení. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. A teraz je bod číslo 21 na programe schválenie zámeru a spôsobu prevodu pozemkov. Predkladá pán predosta, pán magister Patrik Štrbák. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Vážený pán starosta, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení prítomní, posledným majetkovo-právnym bodom na dnešnom zasadnutí je zámer a spôsobu prevodu pozemkov. Máme taktiež aj v tomto bode dve žiadosti, takže poďme na prvú z nich. Na obec Beluša bola doručená žiadosť pána Ladislava Šenkira, ktorý má záujem o odkúpenie 18 m². Je to v blízkosti ulice Martina Kukučína. Má záujem teda vysporiadať, jemu sme, ak si pamätáte, odsúhlasovali aj zámenu pozemkov koncom minulého roka, kde teda sme si vzájomne vysporiadali. On nám teda zamienial pozemky pod chodníkom a my sme mu vlastne zamieniali pozemky v areáli jeho rodinného domu. Vznikol tam ešte švík 18 m², ktorý teda by mal záujem pána Šenkira odkúpenie za účelom scelenia pozemkov teda pri stavbe jeho rodinného domu. Je teda potrebné najskôr odsúhlasiť zámer a spôsob prevodu pozemku a následne v prípade odsúhlasenia na najbližšom zasadnutí by sa odsúhlasovala samotný predaj pozemku. Čo sa týka základných náležitostí, teda je to 18 m² v zmysle geometrického plánu zhotoveného na náklady žiadateľa. Obec odpredala pozemky a bola aj cena určená finančnou komisiou v sume 10 eur za m². Dôvodhodný osobitný zatiaľ je zdôvodnený v súlade so zásadami hospodárenia s majetkom obce Beluša článok 25 odsek 5 písmeno L. A obec na tomto pozemku je to naozaj švík, kde teda ani nejaká investičná možnosť nie je a je možnosť využitia aj obmedzená, takže prispie sa k účelnejšiemu využívaniu iného majetku, scelenie nesúrodných parciel a účelnejšieho usporiadania majetkových pomerov s ohľadom na tvar a rozmery pozemkov. Takže toľko k tejto prvej žiadosti. Ďakujem pekne. Ešte poprosím samozrejme stanovisko stavebnej komisie. Áno, súhlas, jasné. Ďakujem. Nech sa páči návrhová komisia. Uznesenie číslo 81/26.6. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje uznesenie vo veci zámeru a spôsobu prevodu pozemku žiadateľ Ladislav Šenkír v predloženom znení. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. Nech sa páči, pán prednosta, pokračujeme ďalej. Druhou a zároveň poslednou žiadosťou je žiadosť pani magistry Beaty Škorvágovej a pána inžiniera Petra Pastorka, ktorí majú záujem odkúpenie pozemku o výmere 17 m². Jedná sa o pozemok na ulici Trenčianskej. Je to teda pozemok pred ich pozemkom alebo pozemkom vo vlastníctve žiadateľov, kde teda je realizovaná momentálne stavba. Čo sa týka teda, opäť musí byť najskôr odsúhlasený zámer a spôsob prevodu týchto pozemkov a v prípade odsúhlasenia budete na najbližšom zasadnutí odsúhlasovať predaj pozemku. Čo sa týka základných údajov, je to výmera 17 m². Finančná komisia určila cenu pozemku po 10 eur za m². Dôvod hodný osobitného zreteľa je zdôvodnený v súlade so zásadami hospodárenia s majetkom obce Beluša článok 25 odsek 2 písmeno I.
Čo sa týka možnosti využitia obce, obec považuje daný majetok za prebytočný, investičný zámer tam nie je žiadny. Jedná sa v podstate o pozemok až za tým chodníkom, to znamená samozrejme chodník a pozemok pod chodníkom obce ostane samozrejme vlastníctvom obce. Čiže ten pozemok je až za tým chodníkom smerom k danej stavbe. To znamená, možnosť nejakého využitia je obmedzená a týmto prevodom sa prispieje k prevodu priľahlého pozemku, k pozemkom vo vlastníctve žiadateľa do výmery 300 m2 a prispieje sa prevodom teda k účelnejšiemu využívaniu iného majetku. Takže toľko k tejto žiadosti, ďakujem pekne. Ešte poprosím samozrejme znova stanovisko prístup na stavbu na rodinný dom. Dobre, ďakujem, nech sa páči. Návrhová komisia. Uznesenie číslo 82/26.6. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje uznesenie vo veci zámeru a spôsobu prevodu pozemku žiadateľ magister Beata Škorvagová a inžinier Peter Pastorek v predloženom znení. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predloženie návrhu uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania. Konštatujem, že dané uznesenie bolo schválené. A ideme k rokovaniu bodu číslo 22, ktorý sme doplnili. Schválenie uznesenia vo veci projektu obnova verejných plôch obci Beluša predkladá vedúci oddelenia rozvoja. Nech sa páči, pán inžinier Juraj Volkový. Ďakujem pekne za slovo. Vážený pán starosta, pán prednosta, vážené obecné zastupiteľstvo. Predmetom tohto projektu je obnova verejných plôch obci Beluša. Jedná sa o realizáciu sadových úprav zameraných na rekonštrukciu, modernizáciu a estetické skvalitnenie verejných priestranstiev v obci Beluša. Projekt rieši najmä územie v okolí materskej školy a priľahlého bytového domu, to je číslo 12, ako aj priestor detského ihriska v miestnej časti Hloža. Prvá časť projektu sa nachádza medzi objektom materskej školy a bytovým domom 12 na ulici Ľudovita Štúra. Cieľom je vytvoriť funkčný, estetický a udržateľný priestor, komunitnú záhradu. Táto bude slúžiť na oddych a stretávanie obyvateľov obce. Súčasťou riešenia je vysadba domácich a overených druhov drevín, trvaliek, bylín a okrasných tráv. Navrhuje sa aj doplnenie záhradného mobiliáru, najmä lavičiek a vyvýšených záhonov, ktoré umožnia obyvateľom aktívne trávenie voľného času a pestovanie rastlín. Projekt počíta s výstavbou stromov a krov, záhony budú doplnené trvalkami, bylinkami, ale aj okrasnými trávami, čím sa podporí biodiverzita, prirodzený charakter prostredia a dlhodobá ekologická stabilita územia. Podľa sadovnícko-architektonického návrhu sú riešené plochy zelene, vrátane záhonov, mlatovej plochy, živého plota, stromov, krov, trvaliek a okrasných tráv na parcelách KNC 329/2, 332/5 a 333/3 v katastrálnom území Beluša a KNC 265/8 v katastrálnom území Hloža Podhorie. Podmienkou poskytnutia dotácie je zabezpečenie spolufinancovania projektu zo strany obce, teda zo strany žiadateľa minimálne vo výške 1% z oprávnených výdavkov na projekt. Spolufinancovanie musí byť zabezpečené z vlastných zdrojov obce. Model financovania projektu, celková výška výdavkov na projekt je 29 500 €, dotácia z fondu je 29 081,25 € a neoprávnené náklady nám predstavujú 125 €. Ďakujem pekne za pozornosť. Ďakujem danému bodu. Čiže to je len ten zrealizovaný projekt, ktorý už je u konca, hej, čiže to uznesenie je len formálne k ukončeniu projektu a k vyúčtovaniu. Tam musím podotknúť teda, že aj sa zrekonštruoval na novo chodník, čo sa týka bytovke a ako je škôlka. No a skutočne skrášilo sa, to je pekné a tak ďalej. Takže ďakujem, Peter, aj tebe za pomoc. Si to veľmi ceníme. A kde, nech sa páči. Uznesenie číslo 83/26.6. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje za prvé realizáciu investície, obnova verejných plôch v obci Beluša, ďalej len projekt vo výške 29 500 €. Za druhé prijatie dotácie z environmentálneho fondu vo výške 29 081,25 €.
v súlade s bodom číslo 1 na financovanie projektu. Za tretie, zabezpečenie finančných prostriedkov z vlastných zdrojov obce na spolufinancovanie projektu, a to minimálne vo výške 1% z oprávnených nákladov v sume 293,75 eur. A zároveň na úhradu neoprávnených nákladov, respektíve ďalšie neoprávnené náklady projektu v sume 125 eur. Po štvrté, zmluva číslo 254165 08U09 o poskytnutí podpory z environmentálneho fondu formou dotácie a dodatok číslo 1 k zmluve číslo 254165 08U09 o poskytnutí podpory z environmentálneho fondu formou dotácie. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predloženie návrhu uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania. Konštatujem, že daný bod číslo 22 bol schválený. Ďalším bodom dnešného rokovania je bod číslo 23, rôzne. Tu poinformujem, že máme podaný projekt na ministerstve športu, čo sa týka priestoru a tohto oválu športového na základnej škole. To je ten asfaltový priestor, kde teda skutočne v hodnote 760 000. Čakáme teraz každú chvíľku, by mal byť v tomto mesiaci vyhodnotený, takže ozaj jeden prispieje zas, čo sa týka výchovno-vzdelávaciemu procesu našich žiakov, našich detí. Áno, je tam aj ten športový ovál o dĺžke 240 metrov, je to viacúčelové ihrisko a samozrejme, že potom bude slúžiť aj mimoškolské aktivity, ak budeme úspešní, mimoškolské aktivity aj pre verejnosť. Takže čo sa týka tohto, poinformujem, že to už sme informovali, že tento projekt sme vypracovali a zároveň mi dovolte, keď bude rôzne, lebo inšie nemám, teraz 28. júna bude 19. jarmok, tradičný, beluský, áno, čo sa týka, budú tu detské atrakcie, tombola, gazdovský dvor, áno, chovatelia, zahrajko pre deti, čiže tam budú ozaj deti mať aj radosť, skupina Progres, skupina Hrdza, skupina Gradiátor a deti zo umeleckej školy, čo budú mať tanečné kreácie a tak ďalej. Takže môžeme sa len a len tešiť a pozývam vás zároveň aj na toto kultúrne podujatie, ktoré je ozaj vrcholom činnosti obce Beluša. Teším sa, že sa tam stretneme. Kultúrne leto, filmová projekcia, Feješovci, detské predstavenia, Tublatanka, Abašov, Podhorie s Jankou Štefancovou, tam budú teda hody, festival čítania v knižnici. No a zároveň zakončíme samozrejme tradičné oslavy Slovenského národného povstania, chladených vencov v areáli kostola obvyklú padlí prvej a druhej svetovej vojny. Takže srdečne vás na tieto aktivity pozývam a zároveň skutočne každému želám, aby si užil prázdniny a šťastné návraty z dovolenky, aby sme sa v septembri na poslednom zastupiteľstve obce Beluša, pokiaľ sa niečo nevyskytne, nepredvídané, že by sme museli zvolať nejakým uznesením, nejakému projektu a tak ďalej, tak toho by malo byť ako ukončenie, že sa všetci zdraví stretneme. Čiže toto asi takto bude rôzne. Bod 24, interpelácia poslancov, diskusia, ak máte nejaké pripomienky, návrhy, ešte do prázdnin, nech sa páči. Môžem? Áno. Ak sme látali tie jamy po ceste, tak pred škôlkou zostala taká fakt veľká, neoznačená. By bolo dobré. Ale to je na ceste. Je to na ceste, no. To bude robiť. Takto vám poviem. Máme vybavené. A na ceste je ich ešte viacej. Ich je viac.
jazyk má, aj také červené si tam porobili, Slovenská správa ciest. My máme vybavený takisto, len nemali ešte objednané emulziu, ale už majú schválené aj čo sa týka to kamenivo k tomu a tak ďalej, tak aj my naše miestne komunikácie máme objednané, takže budeme v celej obci títo výspravky robiť. To máme už zajednané slúbené. Takže ďakujem za pripomienku a budeme aj tú cestu kontrolovať, čo sa týka treťové jednotku triedy, lebo 1,61 to je už jednotka. Dobre, takže ešte niekto do bodu rôzne? Ďakujem aj hasičom, čo sa týka perfektnej aktivity, ale Slovenskej únii žien Podhorie za veľmi úspešnú aktivitu, čo sa týkalo pochopiteľne aj Medzinárodného dňa detí, v sobotu v Podhorí, kde bolo aj slávnostné otvorené cyklotriálové ihrisko, to bol slovenský pohár účasťou, medzinárodnou účasťou, neuveriteľné, čo sa týka. Boli veľmi spokojní, tento areál je na špičkovej úrovni, dokonca aj na nejaké európske, nejaké pohárové súťaženie, takže som rád, že takéto aktivity sa konali aj v tejto časti a musím aj pochváliť, čo sa týka veľmi úspešnú aktivitu obce Beluša a materskej škôlky, ktorá sa uskutočnila v areáli základnej školy, ktorí ste tam boli, tak ste videli, že aj tá súťaž, prezentácia, prechádzka lesom a rôzne iné aktivity boli veľmi úspešné. Čas nám vyšiel, veľká vďaka aj materskej škôlke, aj základnej škole, že uskutočnila z týchto priestorov pre deti, pre naše deti takéto aktivity. Takže teším sa na Beluskom jarmoku a aj na ďalších aktivitách počas leta. Môžeme ukončiť. Ďakujem. Pádom sme ukončili aj tento bod a ďakujem vám za úspešné rokovanie pred prázdninami a ešte raz veľa načerpania síl na zaslúžených dovolenkách. Ďakujem veľmi pekne.